Dobrý deň, priatelia, moje meno je Ľubomír a chcem vám predstaviť našu vinotéku Palkech. Vinotéka Palkech sa nachádza v Beluši. Vínu sa venujem viac ako 20 rokov. Moje prvé vinárstvo, ktoré som zastupoval, bolo vinárstvo Jan a René Pracmejerovci. Dnes mám v portfóliu viac ako 20 vinárstiev z celého Slovenska. Od Skalice, Malokarpatskú oblasť, Ponitrie, Južné Slovensko a Tokaj. Okrem toho nájdete vo vinotéke aj náš klenot Pálenku Palkech. V našej vinotéke môžete usporiadať malé posedenie, oslavu, dokonca svadbu do 25 ľudí. A okrem toho môžete zažiť degustáciu vín od vami vybraného vinára. To je naša vinotéka Palkech.